Asi sa musel vyrovnať. Priamo ľad. Hacické družstvo. Vlaseňu ľad. Pán predseda, Hacické družstvo počte 37 sú nastúpené na 65. ročník územnej súťaže dobrovoľníckych zborov a hacického dorastu. Vážení prítomní, na to, že to je okresné kolo, poprosím všetkých tu na prítomných, aby prerušili nejakú svoju činnosť a vás všetkých, aby ste dali hold a čest hymne Slovenskej republiky. Jedna malá poznámka, keď znie hymna Slovenskej republiky, hrdosť nám káže aspoň sa postaviť. Takže ešte raz, vážené hasiči, vážení hasičky, dovolte mi, aby som vás privítal, Rokytove zvlášť. Vítam medzi nami starostovce Rokytov, magistra Ľubomíra Pandráca Pitera. Na úvod ešte ospravedlňujem prezidenta dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ktorý sa nemohol zúčastniť otváracieho ceremoniálu, ale v priebehu súťaže sa tu určite zastaví. Teraz odovzdám slovo starostovi obce Rokytov. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, milé hasičky, milí hasiči, dovoľte mi, aby som vás privítal na pôde obce Rokytov na územnej hasičskej súťaži. Dovoľte mi, aby som medzi nami privítal pána Štefana Kučečku, predsedu územného výboru DPO Bardejov, pani Gabiku Švárnu, tajomníčku územného výboru DPO Bardejov. Ďalej medzi nami vítam zaslúžilých členov DPO SR, pani Martu Spišákovú, pána Michala Soroku, pána Viliama Popadiča, pána Jozefa Džupíra, pána Jozefa Jacáka, pána Alojza Straku, inžiniera Miroslava Rybára. Vítam taktiež všetkých rozhodcov jednotlivých disciplín, starostov okolitých obcí. Ďalej medzi nami vítam predsedu agrodružstva Tarnov a zároveň sponzora dnešnej súťaže, pána Vladislava Kuľku. Ďalej ďalších sponzorov, firma Hobby, pána Vladimíra Kažimíra. Firma Dobrovoľní hasiči SK, pána Stanislava Staša.
Želám všetkým družstvám zdarný priebeh dnešnej súťaže, hlavne aby sme pri vyhodnotení boli všetci zdraví a v pohode. Ďakujem. Takže ďakujem starostovi obce, no a prejdeme dnešnej súťaži. Ako bolo povedané, organizujeme 65. ročník územnej súťaže dobrovoľných hasičov a hasičského dorastu. Súťažiť budeme podľa platných súťažných poriadkov v zmysle organizačného zabezpečenia súťaží dobrovoľných hasičských zborov, hasičského dorastu a porastových súťaží. Súťažiť sa bude požiarny útok s vodou 1 pokus, štafeta 8x50 m, 1 pokus. Hasičská stovka nebude, z dôvodu včera popršalo, trošku je šmykalo, takže vynechali. Ale v prípade záujmu budeme, alebo zorganizujeme niektoré iné obci v stanovenom termíne. Chcem upozorniť, že v priebehu súťaže od začiatku až do ukončenia je prísne zakázané používať alkoholické nápoje. Ďalej, kontrola totožnosti bude vykonaná pred štartom súťaže. Členovia sa preukážu členským preukazom s nalepenou členskou známkou pre rok 2017 a preukazom totožnosti. Bude sa tamto pod bránou vedľa, jak bolo zápis alebo štartom, jak sa vyberalo, čiže tam bude kontrola totožnosti. Technická kontrola pred každým štartom na vyznačenom priestore pred štartovacou čiarou. Pri plnení súťažných disciplín musia byť súťažiaci na ochranených príľbov, používa sa bojový alebo služobný opasok. Víťazné družstva kategórii dorastenci, dorastenky, ženy a muži postupia na krajskú súťaž, ktorá sa bude konať 8. júla v Malcove. Najlepšie hasičské družstva vo všetkých kategóriách budú mať možnosť reprezentovať náš okres na 25. ročníku súťaže Šarišský pohár 26. augusta v obci Hrabkov. Takže teraz vám predstavím vedenie súťaže. Veliteľom súťaže je Slavomír Havír. Hlavný rozhodca Štefan Kučečka, som ja. Tajomník súťaže Gabriela Švarna. Zdravotná služba pani Kulková a pani Hrožeková. Hlavný rozhodca disciplín požiarny útok Milan Dušenka. Štafeta 8x50 m Miroslav Rybar. Štítacia komisia Marian Benka, Beňa. A na kontrole totožnosti William Popadič. Rozhodcovia na jednotlivých disciplínach na požiarnom útoku Semanko, Rusinko a Haluška. Štafeta 8x50, Džamba, Vočmatis, Kučečka mladší, Matej, Soroka, Zidiši, Rákoš, Kožinek a Jaca. Prezentáciu robí pani Dušenková, Rožeková a Spišaková. Na vstupnej kontrole ešte je pán Džupir. K technickým veciam, tak už sme spomínali podľa platných predpisov, čiže náradie bez javných úprav, je zakázané používať tretry s hrotami kovovými. Čo sa týka štartu členov, môžu členy štartovať aj z druhej obce, treba, neviem, poviem príklad, že na stredný bude štartovať aj z Smerovej. Môže štartovať aj dorastenec za mužov a opačne, ale nesmie štartovať za dva družstva v jednej kategórii, čiže v kategórii muži alebo v kategórii dorastenci, dorastenky a tak. Rozumieme sa? Stroj pred útokom nie je natočený. Štafeta 7. a 8. úsek vlastné narade. Nebude tam dané naradie, čiže každý si berie vlastné naradie. To je savica, sacikoš, hadica a rozdeľovač. To je asi všetko. Každý pochopil?
Štartovať budeme od čísla 1 po 14 požiarný útok, od čísla 15 štafeta. Je tam zmena, že na požiarný útok teraz pôjdu domáci, nakoľko musia zabezpečovať potom ďalšie veci. Takže najprv štartujú muži Rokito a potom už to, ako bolo povedané. Všetko jasné? Takže vám prajem príjem športové zapolenie, takže by sme skončili bez úrazu, šťastne sa vrátili domov. Veľký rozhod.